Inštitút SEMI som si vybral zrejme z troch takých najdôležitejších dôvodov. Tým prvým a najdôležitejším bola určite distančná forma štúdia, pretože žijeme v rýchlej dobe a väčšina z nás ako študentov má pomerne veľa pridružených povinností a tým pádom prezenčná forma štúdia absolútne nepripadá do úvahy, takže tá distančná je určite tá najlepšia v dnešnej dobe, ktorú ľudia pracovne zaneprázdnení môžu využiť. Tým druhým dôvodom bola veľmi dobrá cena v naštandardnej kvalite, keď som porovnával teda tie jednotlivé ponuky v rámci Čiech a Slovenska. Tým tretím, určite neposledným dôvodom bola veľká flexibilita z hľadiska dĺžky štúdia, pretože bolo možné študovať 1 rok, respektíve podľa pracovných povinností to natiahnuť na 2, respektíve dlhšie roky. Samostatná tvorivá práca, kde daný predmet nekončíte testom, ale končíte ho vlastnou aktívnou prácou, kde rozoberiete nejaký manažerský problém, obzvlášť problém týkajúci sa vášho pracoviska. Všetky tieto predmety, ktoré sa končili takouto záverečnou prácou, pre mňa boli veľmi prínosné, užitočné a myslím si, že nebyť SEMI, tak sa k riešeniu týchto manažerských problémov zrejme ani nedostanem a ani k informáciám, ktoré vďaka písaniu týchto prác som vyhľadal a obdržal. Lektorský zbor hodnotím naozaj ako veľmi ústretový a tu by som chcel veľmi vyzdvihnúť spoluprácu s pani inžinierkou Matouškovou, ktorá, myslím, svoju prácu neponíma iba ako prácu, za ktorú požaduje nejakú finančnú odmenu, ale skôr ako poslanie, pretože musím povedať, že bola naozaj k dispozícii non-stop, či to bola sobota, alebo to bola nedeľa, či to bolo ráno alebo večer. V prípade, že som požadoval nejakú konzultáciu, bola naozaj veľmi ústretová a ľudská. A dovolím si tvrdiť, že sa medzi nami vytvorilo až také priateľské puto, takže týmto ju pozdravujem a ďakujem jej za všetko a držím jej palce, aby sa jej v jej neľahkom poslaní ďalej darilo. Tým hlavným prínosom štúdia pre mňa bolo získanie nových informácií a nových skúseností, ktoré nepredstavujú iba nejakú teoretickú, nepoužiteľnú bázu, ale naozaj stali sa praktickým vodítkom, ako organizovať prácu na tom mojom konkrétnom pracovisku, kde pôsobím. Moja diplomová práca, rovnako ako celé štúdium a všetky ostatné práce na SEMI, ktoré som musel absolvovať v rámci úspešného ukončenia jednotlivých predmetov, mali naozaj praktický prínos. Vo svojej diplomovej práci som hodnotil spokojnosť našich pacientov, ktorí sú hospitalizovaní na našom oddelení a v našej nemocnici a robil som analýzu hlavných priorít pacientov z ich pohľadu, čo je pre nich najdôležitejšie, keď sa ocitnú v zdravotníckom zariadení. A ten prínos pre mňa ako manažéra a tie závery, ktoré z toho vyplynuli a ich implementácia následne do klinickej praxe, ktorá už nebola súčasťou síce diplomovej práce, ale priniesla určite želateľné ovocie. Na základe mojej 1,5-ročnej skúsenosti z SEMI by som toto štúdium odporučil všetkým ľuďom, ktorí pracujú v manažerských pozíciách a chcú získať prehľad v rámci manažerských funkcií a nástrojov, ale je vhodné určite nielen pre manažérov, ale aj pre ľudí, ktorí chcú získať akýsi všeobecný rozhľad a niečo nové sa dozvedieť.